V Dr. Max rastieme a naša ambícia nás poháňa k neustálemu zlepšovaniu. A to sa týka nielen našej distribúcie, ale aj prepojenia s našimi lekárňami. Erik, ako vnímaš efektívnu distribúciu z pohľadu lekárne? Je to kľúčové. Čím rýchlejšie a presnejšie dostaneme lieky do lekárne, tým lepšie dokážeme slúžiť našim pacientom a to je naša priorita. To je náš nový robotický kolega? Áno, ale je to skôr kolegyňa, volá sa Bernadeta. Je to naša šikovná pomocnička a ešte nie je síce naplno využitá, ale neustále doplňame nový sortiment a nové kanály. V sklade ale budeme mať vždy kolegyne a kolegov, ktorí budú manuálne vychystávať. Ahojte, ja som Vojto, vedúci oddelenia jednotného triedenia odpadov. Vďaka spolupráci a ambicióznemu prístupu môžeme byť ešte lepší. Áno, a to je presne ten cieľ, ktorý nás spája.